No, Macko, čo si vybereš? Dubaj. Dubaj. A nie toľko. Dubaj. Toľko potrebujeme. Jeden stojí 10 dirhamov. Máme už len 100. Zlatú tehlu, aha. To čo je? No poď. No poď. Budeme mať To je čo? Poď sem, Diana. Poď. Zakývaj tatinovi. Hello. Hello, baby. Baby, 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 baby. Nezhod to, poď za mamino, poď. Poď. Dobre, nerozbij to, prosím ťa. Daj to naspäť. Poď, tu máš akého somára. Čo to je osol? Aj ťava je tu. To je drahé. Ťava tu není? Ťava je len veľká, aha. Chcem. Ťava. 85. Ťava Kamila. Tento stojí 85. Kde si? Len to nerozbí. Cháš? Počkej, takto. No, Dubaj sneží, zlato. Domyslovku máš? Kde to bolo toto? Tam bolo. Ne? No, No? to je taký krásny, čo za reka. Z druhej strany tam sú aké. Po druhej strane ešte. Počkaj, toto čo sú karty? Pozri, či to sa nedá otvoriť. Nie je tam napísané vode. Karty, nič. Nič? Ešte to nie sú karty s obrázkami. A tuto. Super. Tu je cards. Playing card. Zoberieme takéto kartičky, koľko to 10. A tu máš inakšie. Majú to na mňa. Arabík. Zoberieme karty tieto. Počkaj, Zlatko, ale to neviem, či sú karty. Tam nie je napísané nič. Toto jak matrioška vyzerá. Sú tu karty. Sú? Dobre, Zlatko, zavri. Pozrieme potom obrázky. Počkaj, mamina pozrie. Dobre? Počkaj, dobre, to už bolo asi, aby každý videl, čo tam je v tom, vieš? Asi kvôli tomu. Dobre, Dianka, to si nenašla. Dobre, krásny. Tamto tu je. Dobre,